ospravedlňujem sa. Ja sa vydýcham a ty zatiaľ to odprezentuj. Dobre? Ďakujem. Takže vítajte. Dnes je 7. júna približne 15:55, čo znamená, že už o pár minút sa nám začne náš športový deň. Prípravy sú v plnom prúde, tak sa tam poďme spoločne pozrieť. Postupne sa na školskom dvore schádzajú rodičia z detí. Sme veľmi radi, že prišli, pretože tento deň je zameraný na spoločný čas rodičov s ich deťmi. Všetci účastníci dostanú túto kartu, na ktorú budú postupne dostávať pečiatky. Keď budú mať vyplnené, čakajú aj sladká odmena. V tejto disciplíne sa deti zahrajú na hasičov a pomocou vodnej pištole budú musieť zhasiť imaginárny oheň. Asi takto nejako. Sa najviac páčilo, ako som skákala vo vreci. Floorball. Nie hentý guličky. Nie florbal. A mne florbal.